Čaute pekní ľudia, tak vám budeme hovoriť. Odkiaľ ste? Odkiaľ z Bratislavy. A voláte sa... Vertigo. My vieme, nevadí, ale ako... V živote sme vás nevideli. Teda, to je škoda. No, budete vyvažovať, alebo čo sa bude diať? Ale nechajte sa prekvapiť. Dobre, prekvapenie. Poďte. Dobrý večer. Dobrý večer. Odkiaľ ste? My sme akrobatická skupina Vertigo, sme z Bratislavy. A prišli sme sa vám ukázať a predstaviť s číslom, keďže sme v poslednej dobe pribrali nových členov a každý sa venuje iným disciplínám. Nazval som to disciplíny preto, lebo je to športová aktivita, ale v podstate snažíme sa to transformovať do umenia tak, aby sme divákom, vám tu prítomným spravili nejaký príjemný emocionálny zážitok. Wow. Nemôže sa ním stát? My dúfame, že nie. Tak poďme na to. 3, 2, 1. Sweet dreams are made of this. Who am I to disagree? Travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something. Some of them want to use you. Some of them want to get used by you. Some of them want to abuse you. Some of them want to be abused. Chápeš to? Pozor na kameru! Wow, tak to je niečo. Pozri, tam je balet, naozaj s tým balet. Tak tohle bylo jako rande, kde bylo všechno, co jsem chtěla vidět, cítit, zažít, všechno. A proto to chci znova. Tomu se říká, jsem to viděl teda poprvé, živý trailer se to jmenuje. Presne tak. 6 girls and 4 men coming soon to your cinema. And then something happened. To je tam bylo všechno. Toto je to, čo dnes je považované za to najmodernejšie divadlo. To nebol trailer, to bolo ďalšia nová subkultúra, ktorú sme vlastne ešte v Talente nemali. My to robíme 5 rokov a toto je v 5. roku novum. To si zaslúži veľký potlesk a veľký obdiv. Ďakujeme ešte raz veľmi pekne. Ja som tiež trošku zostala bez slov, ale len preto, že som sa nevedela, kam mám sa skôr pozrieť, ale bolo to naozaj pôsobivé krásne. Tohle teda musí dál. 3, 2, 1. Áno!
postupujete. Ďakujeme veľmi pekne. To bylo super, Výborně. To bylo skvělý, Výborně. Junior cestuje po celom svete za Silvestre. Ako naozaj chodí, raz ide do Madridu, raz ide do Bruselu, kade tade. Videla si už všetky predstavenia v ostatnej dobe? A ja vás tam vidím.